29. februára rozhodovali Slováci v parlamentných voľbách o novom zložení Národnej rady Slovenskej republiky. Svoj hlas mohli odovzdať jednej z 24 kandidujúcich politických strán, hnutí a koalícií. V meste Vranov nad Topľou prichádzali voliči k volebným urnám v 19 volebných okrskoch. Zo 17 125 zapísaných oprávnených voličov prišlo voliť 10 001, čo je 58,4% účasť. Najviac hlasov, konkrétne 2545, odovzdali Vranovčania strane Smer sociálna demokracia, čo je 25,8%. Na druhom mieste so ziskom 20,05% sa vo Vranove umiestnila strana Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, Nová kresťanská únia a Zmena zdola. Svoj hlas jej odovzdalo 1978 voličov. Tretie miesto získala vo Vranove ľudová strana Naše Slovensko, ktorú podporilo 10 013 voličov, čo je 10,27% podiel z celkového počtu odovzdaných hlasov. 9,69% hlasov, a teda štvrté miesto, zaznamenalo vo Vranove nad Topľou hnutie Sme rodina. Na piatom mieste s 8,08% hlasov skončilo kresťansko-demokratické hnutie. Šieste miesto prisúdili Vranovčania strane Vlasť. Siedma v poradí skončila koalícia Progresívne Slovensko a Spolu, v osma skončila politická strana Za ľudí a až na deviate miesto sa prepadla Slovenská národná strana. Desiata skončila vo Vranove strana Dobrá voľba a 11. v poradí strana Sloboda a Solidarita.